existujú nejaké legislatívne veci, ktoré by mal človek pri rekonštrukcii domu, bytu vyriešiť? To znamená, treba to nejak ohlasovať alebo niečo robiť? Väčšinou je to, tak samozrejme v dome to je v princípe asi jedno. A v byte oboznámiť susedov, a keď sa nejde vlastne nejakým spôsobom narúšať statika alebo nejak zasahovať do statiky, tak to nie je problém. Problém, len je dobré asi upozorniť susedov alebo upovedomiť, aby ťa potom nenaháňali, že... Bežne narúšate statiku susedov? Nie. Alebo romantiku susedov, že klasicky nedeľne do obedu. Áno. Pracujete non-stop, 24/7, 7 dní v týždni? Nie. Čiže ste takí už, že cez víkendy nepracujete. Vieš čo, ak treba, ak naozaj tlačia tie termíny, alebo veľakrát sa nám stalo, že klient v podstate má nejaký obmedzený čas na tú realizáciu, čo úplne chápem, lebo väčšina ľudí v tom pri prerábke bytu, hej, keď sa bavíme o prerábke, tak proste sa na pár dní potrebuje alebo na pár týždňov odsťahovať a vtedy sme tlačení naozaj časovo. To viem, lebo naposledy si to ty mal tak doma, ne? Áno, presne. A ja som to mal naposledy doma, takže keď treba, tak naozaj tam vieme zabrať, aby... Ťa vytopili susedia. Tak. A musel si zabrať. A musel som lebo zabrať. Manželka by ťa vytopila. Manželka by ma vytopila. Utopila. Rýchlo, alebo takto skôr. Takže... Obuvník chodí bosý a ja predpokladám, že nechcela, že by to tak dopadlo. Áno. Tak my sme sa hlavne kvôli sviatkom chceli, hej. No, bolo to také, že bol tam ešte šibeničný termín. Áno. Takže sme to stihli, hej, 3 dní sme chceli podcast sviatkami. natočiť medzi sviatkami, ne? Pamätám. Áno, no presne. Hej, a je 19. február. Tak, no to už máme 19. február dneska. Takže dá sa to, veľa vecí sa dá, veľa vecí sa nedá ovplyvniť. Je aj pre nás dobre mať nejaký termín, hej. Mať termín, je to pre nás alfa, omega, tie termíny aj spĺňať, sú to dohody. Dobre, takže mi to ešte raz opakuj. Aký by bol postup? Mám projekt domu, chcem začať stavať, mám kamaráta, reálne, má 364-kovú vilku pod Tatrami, ktorú chce začať stavať, má ešte proste nejaké... Hľadá si teraz, momentálne sa pracuje s Lukášom na nejakom realizačnom projekte. Čiže aký by bol jeho teraz ďalší, čo by mal on spraviť? Tak mal by navštíviť presne niekoho takého, ako sme my. Aby začal pracovať vlastne na tom interiéri. Ako dlho to trvá napríklad? Alebo aký je postup? Že prídem, vy zavoláte si nejakého architekta, dizajnera alebo niekoho, alebo... Máš domček teda, alebo ideš, teda pustíš sa do stavby domu, máš nejaký realizačný projekt, prídeš s lebo tým, predpokladám, hej, idem stavať dom, čiže mám ešte rok a pol, lebo chcem stavať klasickou nejaký čas, mokrou cestou, tak v podstate mám 2 roky, hej, rok a pol, minimálne rok, už 3 mesiace doska, potom staviam, potom čakám, a v podstate pri nejakej procese schneš presne a pri nejakom procese tej hrubej stavby je dobré už v podstate osloviť niekoho napríklad takého, ako sme my. A nebolo by lepšie, keby som ešte išiel predtým, ak budem robiť realizačný projekt, že by som si vymyslel vlastne aj ten interiér domu, keď chcem kuchynský z ostrovček a tak ďalej. Dá sa to vlastne aj týmto... Voľne stojacu váňu, hej, čiže v podstate tam sú už nejaké iné... Dá sa to aj týmto spôsobom riešiť, len to už by si bol veľmi zodpovedný, by som povedal, a zobral by si to naozaj tak, že ako celok je to fajn, podľa mňa je to super, lebo presne vieš si urobiť takto. Už v tom procese hrubej stavby si vieš prispôsobiť elektrínu, vodu, odpad a tak ďalej. To všetko sa dá. Ideálne je to, ako ty hovoríš, že urobiť... No, lebo si to viem prispôsobiť, ale keď si chcem prispôsobiť, keď si to neuvedomím, že moja žena chce váňu v strede izby, tak mám problém, lebo ona ju tam chce. Áno. Hej? A ja som si to neuvedomil. A ty to musíš ale urobiť. som to začal robiť a začal som stavať a v podstate som niečo postavil.